Dobre, teraz nedávam otázku, iba akože áno, fabulujem. Áno. V zmysle napríklad, že jeho dcera je hudobníčka, alebo že je to úplne inak nejako vymyslené. Nie, Zuzik, tak to nie, ale nevnímam to ako otázku. Poď ďalej. Dobre. No, blížeme sa k škandálu, poď. Nie, veď to je len prvé kolečko. Ale veď sme ešte len v prvom kole. V pohode. Sme úplne v pohode. Ja si osobne myslím, že vám naskočí. Počkajte, toto mám hrozne rada, túto fázu, zahraničie. Keď aj veľa vieme a čakám len na ten gong do hlavy. Zahraničie, riešme možno ale trošku. Ale bol veľmi známy v určitom období vďaka nejakej relácii. Áno. A zároveň je relácii na Slovensku, hej? Ktorá bola na obrazovkách naozaj dlho. Naozaj dlho. 18 rokov. Čo si pipi? Áno. Čože? Počkaj, a bola to súťaž, povedzme, že vedomostná napríklad? Nie, Zuzik. Skús hudobná. Poviem pravdu, ak poviem, že tá relácia nesúvisela s hudbou. Nehovoríš pravdu. Takže súvisela s hudbou. Áno. Moderátor. Počkaj, Dano je u nás, ale on už u nás bol. Dano je u nás, bol už u nás. Podľa mňa, nie či nie? U nás, tak možno nás? Teraz je s kapelou. Dano. Ja som nás nebol u nás. To je Dano Junas. Ja odpadnem. Je tu u nás Dano Junas. No. Trianglis. Tak spýtaj sa, či aj jeho dcéra sa v detstve venovala spevu. Áno, počkaj, že ona mala takúto pesničku nejakú. Dáma sa nemá byť. Dino. Dáma sa nemá byť. Toto presne, dáma sa nemá byť, no jasné. A dáma nemá byť. A Dano samozrejme veľmi, veľmi dlho fungoval v Rock FM ako moderátor v jednej relácie, takže áno, veľmi dlho. A v televízii všetko. Ten program sa volal... Dano fungoval predsa ako jedna z hlavných postav v seriáli na Jojke... Dedičstvo, to išlo dlho, no tak dlho, to, jasné, to máme samozrejme. Kompletne. Hral tam Ježiš. Starostu. A ja sa teším, že... No tak takto, to by to mohlo byť. Dobre, je to u nás. Dano, Junas! Dano, vítaj u nás. Čaute, ďakujem. Nie. Dano je tu naozaj prvýkrát, nebol tu ešte, ale už aj ty to máš za sebou, respektíve ešte teraz pred sebou. A my keď sme sa bavili o tých divadelných rolách, ktoré ty hráš, tak kde? Praha, Brno? V Brne je divadlo Buran Teatr, kde hostujem v podstate už asi 7. rok. V češtine alebo v slovenčine? V češtine. Ide ti to? Hej, ja som študoval v Brne aj v Prahe, takže pre mňa sú to... Aj štátnice, aj maturita je z češtiny, tak... Si študoval herectvo a potom si začal ako na tú dobu veľmi úspešný herec. Tým netvrdím, že doba je preč, ale začal si ako veľmi úspešný moderátor v Triangli. Áno, si ešte? Mňa v podstate... Koľko to bolo? Fakt to bolo 18 rokov? V 84. roku to vzniklo a skončil v roku 2000. Nebohý Juraj Takáč, režisér, ma v podstate objavil a mám do tej relácie obsadil. My sme ho tak nejako spolu... nakonfigurovali, vymysleli. Tak to je to. Čo ti viac zostáva v tvojej... Samozrejme, tá kariéra stále beží. Ale z tej, ktorá je za tebou, viac to moderovanie, alebo je to hercovanie? Ja to berem tak, že všetko je príležitosť. Čiže keď môžem ísť niekde hrať klavír, idem hrať klavír. Keď môžem ísť hrať bicie, idem hrať bicie. Keď môžem moderovať, idem moderovať. Keď môžem hrať, idem hrať. Je mi to jasné. Nezvyknem tancovať až tak v Národnom divadle, ale inakšie... Príležitosť, dajme tomu, že by mohla prísť, že opäť príde nejaká hitparáda, nepredpokladám, ale dajme tomu. A povedia, Dano Junas, ten má s tým skúsenosti. Berieš alebo neberieš? Určite, ale ne sám, musel by so mnou byť, alebo byť so mnou nejaká baba vo veku, ktorý je adekvátny k súčasníkom, vieš. Aha. Ja som vykopavka. Mám tri vnúčatá, vážený. Ty už si taký dedo? 61. Ale chvíľu. Dobre vyzerajúci. Ja musím povedať, že my sme sa s Danom stretli u ortopéda. Že sa človek stane detkom, nie je až taký problém. Akurát, že spávaš s babkou. No, to je... To je blbé, v tom som sa vyhol. No, to si zariadil inak. Už čtvrtý raz som sa tomu vyhol. Ty si celkom šikovný chlap v tomto smere. My sme sa spolu stretli na ortopédii. Pamätáš si? Ty si tam sedel s rukou... Vládko, tieto dôchodcovské príhody. Nie, naozaj. A Vládko, cukor máš ako? Cukor ako máš? Keby si povedal, že na festivale... Ale my sme sa nevideli 100 rokov a potom prídeš na nejakú... A zrazu tam sedí Dano s takou zuboženou rukou a hovorím, čo je? Hovorím, ja neviem, prišiel som si ju dať odrezať. Rozmyslel si si to? Čiastočne. Ne, no, problémy mám s ramenom. Ja som voľakedy dávno športoval tak vážne a mám problém s pravým ramenom, vyskakuje z kolbu a tak. A... Ja preto to nešportujem. Inak, ale nie, je to brutálne. Sa bojím toho, že si s tým ramenom. Rameno, bolí ma, už je to ospravedlniteľné. Dano, čo ťa čaká najbližšie?
Najbližšie ma čaká, ideme skúšať v divadle na malej scéne takú hru, volá sa to Koncert pre Algernona, napísal to Daniel Keyes, americký autor. To je to, o čom sme hovorili. To je to, o čom sme hovorili. V podstate dokončujem seriál Extinction pre HBO, kde hrám bieloruského vodcu fašistickej strany. Veľmi dobre. Pekná rolička. V bieloruštine. Vážne? V bieloruštine. A ja, že koho mi pripomína? Tak ale to je dobrá rola, nie? Záporné role to sa lepšie hrajú. Vynikajúca rola, hlavne obrovská skúsenosť, anglicko-nemecká produkcia. A... Počkaj, v bieloruštine, ty tam máš naozaj aj text? No, more textu. Hej, a sa musíš foneticky asi učiť, nie? Však ruštinu sme mali povinnú. No dobré, ale tak bieloruština... Není to veľký rozdiel, nie? Napríklad. Po rusky povieš, nedá sa je, nelza. Nelza, to viem. A Michal by ti dal školu. Bielorusky povieš, nelha. Áno. Aha, a stoj, Bielorusi majú H. Ľahni, ľahni. Ľahni. Áno, áno, bieloruština je taký mix medzi ukrajinčinou a ruštinou, tak niekde tam. Čiže ten seriál bude v podstate viac. Budúci rok ide na... A v poslednom dieli ma zastrelia. Tak no. Ale to je super, že ešte, v poslednom. Si, ešte, no, že si stihol prísť. Hejteri, pozrite si posledný diel rovno. Dano Junás, náš tajný host. Dano, ďakujem veľmi ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa ti darí. Ďakujem. Ešte posed s nami chvíľočku. Nech si ťa dlhšie aj diváci užijú, alebo potom ďalšia hodinka na Jojke. Budeme vysielať inkognito, verím, že budete pri tom. Krásny večer, práve. Majstrovstvo sveta na internáte a za Rusov chytal nejaký, že ale to je brankár Zujev. On ja, na toho sme mali Zujev, ja som mal spolužiaka Zujev, na toho sme mali takú riekanku. Zujev, Zujev. A dosť. Hej, koniec. Originál Dory. Originál Dory. Ja som niekedy robieval v lese pivčíka. Mm-hmm. Mm-hmm. To je ťažká robota. Iba virtuálne. Aj mne sa snívajú. Marcel, prečo mám prázdnu fľašu od rumu v taške? No ja tie vaše rusnácké zvyky nepoznám. Všetky. Všetky, to je. Ja, úplne všetky tie vaše rusnácké zvyky. To je najväčšia. To je strašný.